prosím pána Stanislava Košča, to dieťa, o ktoré som spomenul, aby nám teda prišiel a povedal niečo. Vydaj svedectvo. Ďakujem. Keď sa kedysi hovorilo vydaj svedectvo, znamenalo to mučenickú smrť. Ja chcem predovšetkým veľmi pekne poďakovať za pozvanie na túto peknú slávnosť, ktorú, ak som to správne pochopil, prosíte Pána Boha, aby vás inšpiroval, ako vaše pro-life nastavenie pretaviť do konkrétnych slov, skutkov a myšlienok. A teda som tu dnes preto, aby som dosvedčil, že to, čo ste počuli od Patra Gabriela na kázni, je skutočný príbeh. Nie, že by som pochyboval o tom, že všetky príbehy, ktoré Pater hovorí, sú skutočné, ale teda tento viem dosvedčiť. A skrátke možno len dopoviem k tomu, čo bolo naznačené v kázni, že ten príbeh začal tým, alebo teda to vyvrcholenie príbehu začalo tým, že moja mama mala také špeciálne autoimunitné ochorenie štítnej žľazy, ktoré spôsobovalo to, že po 3 deťoch, ktoré teda vynosila, potom mala 3 potraty a už jej teda neodporúčali ďalšie tehotenstvo kvôli tomu, že tušili lekári, že práve tam je ten problém, že zatiaľ čo vo všeobecnosti, keďže neotehotnie, tak ten organizmus sa tak zmobilizuje v prospech toho tehotenstva, tak v tomto prípade to fungovalo presne naopak. No ale teda moji rodičia počali aj teda svoje 7. dieťa a pristúpili k tomu ako veriaci ľudia, ako k Božiemu daru za každých okolností a v každom prípade. No lenže ukázalo sa, že tá prognoza bola pravdivá, alebo teda správne odhadnutá. Takže postupom času, ako to tehotenstvo v podstate už od začiatku, ale postupom, ako to tehotenstvo postupovalo, tak sa ten stav zhoršoval a vyzeralo to tak, že teda dieťa nemá šancu prežiť, narodí sa mŕtve, ak vôbec teda dokončí sa to tehotenstvo. V krajnom prípade teda možno prežije, ale s veľmi ťažkými fyzickými a pravdepodobne aj duševnými postihnutiami alebo postihnutím. A zároveň bola vysoká pravdepodobnosť, že ani matka to tehotenstvo, respektíve hlavne ten pôrod neprežije. Čiže to len tak možno na vysvetlenie. Ale toto možno nie je pre vás až také zaujímavé, pretože to sa stalo, už vieme, ako to dopadlo a je to možno taký príbeh medzi našou rodinou, Patrom Benjaminom a Pánom Bohom, alebo v inom slova zmysle niečo, čo je medzi mnou, Patrom Benjaminom a Pánom Bohom. Ale ak dovolíte, rád by som sa podelil o takú moju interpretáciu, že prečo sa to stalo takto. A najprv by som teda povedal moje presvedčenie, prečo sa to nestalo, alebo prečo nie. Predovšetkým som hlboko presvedčený, že Pán Boh sa nerozhodol, že táto mama a toto dieťa musia zomrieť. A keď sa objavil jeho milovaný syn, Pater Benjamin, ktorý mu ponúkol svoj život, tak ho to nejako obmekčilo a zobral si ten jeho život a tú mamu s tým dieťaťom ponechal. Toto nie je náš Boh, takto on nerobí, neuvažuje, že toto som presvedčený, že nie je dôvod. Čím viac teda som spoznával a spoznávam život Patra Benjamina z rôznych svedectiev, ktoré už medzi tým sa mi dostali do uší, tak som presvedčený, že dôvod nebol ani ten, že Pán Boh sa rozhodol zobrať si svojho kňaza Patra Benjamina k sebe a ešte
ho akoby povzbudil, aby urobil v závere svojho života niečo veľké, aby si tým pádom ako si zabezpečil svoju spásu. Dokonca som presvedčený, že keby sa toto aj nestalo, keby aj nebol Páter Benjamin sa zoznámil s našou rodinou a neurobil to rozhodnutie, ktoré urobil, že aj tak jeho život bol hodný svetosti a tak nejak vyvrcholil, hoci z hľadiska nášho časného veľmi predčasne zomrel 43-ročný. Takže ani toto si nemyslím, že bol ten dôvod, prečo to Pán Boh takýmto spôsobom zrežiroval. A do tretice som presvedčený, že to neurobil ani kvôli tomu, aby to dieťa, ktoré teda takýmto spôsobom sa dostane na svet a ukáže sa, že je celkom zdravé, bez akéhokoľvek náznaku nejakého postihnutia, aby ho nejako obťažil zodpovednosťou teraz niesť celý život to vedomie, že som tu len vďaka tomu, že niekto musel obetovať za mňa svoj život a teraz ja by som mal ísť akoby v jeho šlapách, čo tak trošku naznačil aj Páter v kázni. Nemyslím si, že by Pán Boh takýmto spôsobom uvažoval, lebo tá ťarcha je príliš veľká na to, aby sa to dalo nejakým, nazvime to, normálnym spôsobom uniesť. Je fakt, že som s touto myšlienkou to zdlho zápasil hlavne v mladosti, ale dnes už aj vďaka Božej nejakej pedagogike a takému usmerneniu som pochopil, že to nebolo kvôli tomu. Tak prečo teda? Veď Pán Boh mohol nechať tú mamu žiť a to dieťa sa mohlo narodiť zdravé, bez ohľadu na to, že by sa do toho zaangažoval niekto a že by mu niekto z jeho kňazov, z jeho milovaných synov ponúkol svoj život na tento úmysel. Mohol to urobiť aj bez toho. Prečo teda sa tam do tohto pravdepodobne zázraku ešte vniesol aj tento rozmer životnej obety Pátra Benjamina? Čím dlhší čas plynie od tej udalosti, tým viac som presvedčený, že sa to stalo kvôli nám. Kvôli nám všetkým, aby nám Pán Boh týmto spôsobom akoby dal do pozornosti tohto svojho výnimočného kňaza, výnimočnú osobnosť a výnimočného, trúfam si povedať, svetca, ktorého si povolal k sebe na vrchole jeho života, v rozkvete jeho apoštolátu a jeho činnosti, ktorá bola naozaj mimoriadne vzácna v ťažkých 50. a 60. rokoch. A aby nám ho predstavil ako niekoho, s kým je dobre si nadviazať užší kontakt. Na koho je dobre sa obrátiť, keď máme ťažkosti vo svojom živote, či už také podobné, ako prežívala moja rodina alebo naša rodina, alebo aj nejaké iné. Že je to človek, ktorý je patronom života, jednak v tom zmysle života, ktorý prichádza na tento svet, ale aj patronom toho, čo nazývame kvalita života. Pretože, tak ako hovorí Pán Ježiš v Evanjeliu podľa svätého Jána 10.10, ja som prišiel na to, aby mali život, aby ho mali naplno, toto je asi taký ten doslovný preklad, tak takýto život Páter prežíval, takýmto spôsobom prežíval aj svoje kresťanstvo a som presvedčený, že to je to, čo nám môže vyprosiť, keď budeme sa k nemu utiekať. A každá doba, vrátane tejto našej, si myslím, že potrebuje takýchto patronov. Takže som tu preto, aby som upriamil vašu pozornosť na ňo. Sestrička Veronika svojho času napísala vynikajúcu knižku o ňom. Je to veľa viac než životopis, je to naozaj odborná štúdia, ale ktorá sa veľmi dobre číta. Tak vám tú knihu odporúčam do pozornosti, lebo tam sa dozviete ešte oveľa viacej o jeho osobe. A pozývam vás,
urobte si priateľstvo, vytvorte si priateľstvo s ním. Mne sa to teda osvedčuje od môjho narodenia, ale som presvedčený, že každý, kto sa na ňo bude obracať tak ako svätí, všetci, ktorých máme ako svojich obľúbených patronov, môžu nám pomôcť ľahšie viesť náš život.